Ahojte, vítam vás pri ďalšej epizóde metodkárskeho podcastu Podmet, v ktorom sa rozprávame s inšpiratívnymi ľuďmi, ktorí nejako súvisia s našim gymnáziom. Ja som András Rusnák a som študentom Septimy A. Dnes tu bude opäť výnimočná epizóda s veľmi úspešnou absolventkou nášho gymnázia. Moje pozvanie totiž prijala mama, novinárka, športovkyňa a europoslankyňa Lucia Ďuriš-Nikolsonová. Budeme sa rozprávať o tom, aké má spomienky na štúdium na metodke, o pôsobení v Európskom parlamente, o jej záľubách, o aktuálnej situácii vo svete a o mnohých ďalších témach. Dobrý deň, som nesmierne rád, že ste si na nás našli čas. Dobrý deň, som nesmierne rada, že ste ma pozvali. Lebo toto bude ďalší z dôkazov, že som naozaj študovala na gymnáziu Metodová. Presne tak. Pretože tam vonku sa pohybuje strašne veľa mojich hejterov, ktorí majú stále nejaké pochybnosti, ktoré neviem z čoho zišli, že ja som tam vlastne nikdy neštudovala. Takže som vám vďačná, že ste ma pozvali do tohto podcastu, aby sme im to predostreli ako dôkaz. Tak, však aj naša pani riaditeľka už niekoľkokrát potvrdila túto vašu maturitnú skúšku. Z akých predmetov ste teda vlastne maturovali? No, dúfam, že si spomeniem. Náuka o spoločnosti, slovenčina, nemčina a dejepis, história. A zmaturovala som nastavené jednotky. Som bola hrdá na to. Boli ste práve takáto vzorná žiačka? Vôbec nie. Ja som vlastne prišla na tento svet ako relatívne obézne dieťa. Ja som bola obézna do svojich 14 rokov. A keď som vlastne nastúpila na gymnáziu Metodová, tak medzi tým 8. ročníkom, lebo my sme vychádzali z 8. a prvým ročníkom na metodke som si povedala, že musím schudnúť, že si nemôžem robiť takú hanbu na ďalšej škole, že tam prídem ako hora masa, lebo tak ma volali, to bola moja prezývka, že hora masa. Takže ja som prišla na gymnáziu Metodová ako štíhla Lucia, ale mne sa tým veľmi ako keby zmenila povaha. Ja som na základnej škole bola také učúpané obézne dieťa, ktoré stále ležalo v knihách a v jedle. A na metodke zrazu ja som bola rebelka, obrovská. Robila som všelijaké vylomeniny a mala som strašne ďaleko od vzornej žiačky. Čo pre vás celkovo znamená metodka? Krásne spomienky, nádherné. Ja som na žiadnej inej škole neštudovala, ani na strednej. Na vysokej potom áno, začala som robiť psychológiu, ale keď som odišla do Európskeho parlamentu, tak som to neskončila. Tak ja to nemám veľmi s čím porovnávať, ale keď to porovnám so zážitkami mojich detí, syna mám veľkého, toho prvého 21 rokov má, tak tá metodka, to bola proste hviezda všetkých hviezd. Ona mala aj taký cvenk, kam chodíš na metodku, tak to niečo znamenalo, to bola prestíž v tom čase. A musím povedať, že ja som mala obrovské šťastie na kolektív, ja som bola Dčka a už menšie šťastie som mala, že to bola ako keby matematicko-biologická trieda, čo som nikdy nepochopila toto zaradenie, lebo ja som bola tak námile vzdialená od matematiky, že neviem, či tam bol ešte niekto, kto bol vzdialenejší. A našim triednym profesorom bol Mário Boroš. On tam ešte učí. Áno. No a my sme boli jeho prvá trieda. On bol veľmi mladý, učiteľ, fantastický a on nás učil matematiku. No a to bola katastrofa. On veľmi rýchlo vyhodnotil teda, že toto nebude úplne moja silná stránka, ale bol to fantastický triedny profesor. Takže ja som mala to šťastie, že ja som sa dostala do výborného kolektívu. My sme naozaj boli decká, ktoré sme nevytvárali nejaké skupinky, my sme mali medzi sebou veľmi dobré vzťahy a mnohé tie vzťahy pretrvávajú do dnešného dňa, čo je krásne. Moje najlepšie kamarátky na život a na smrť doteraz sú Nadia a Lucia z Dčky a ešte Anča Mikúcová, ktorá, keď to bude počúvať, tak ju pozdravujem do Nemecka. Takže to boli nádherné veci, čo by sme tam zažívali. My sme boli veľmi dobrý kolektív, veľmi dobrí priatelia, ťahali sme spolu, keď sme myšli na nejaký výlet koncoročný, tak to bol obrovský zážitok. Bolo to úžasné obdobie a ja som mala veľmi veľké šťastie aj na učiteľov, musím povedať. To vy už si nepamätáte, ale napríklad mňa do môjho života veľmi dobre pripravila a veľmi výrazne ovplyvnila pani profesorka Holárková, ktorá už nie je medzi nami. Učila slovenčinu, bola postrachom, pre mnohých to bol obrovský postrach. Bola to veľmi tvrdá profesorka, ale mne dala strašne veľa. A tak ani z dejepisu ste to jasne mali najľahšie, lebo naša pani dejepisárka teda vravela, že keď ste zmaturovali u pani Polívkovej na jednotku, že teda ste museli naozaj ten dejepis vedieť.
Mňa to bavilo, ten dejepis, len ja som naozaj nebola ten šprt. To znamená, akože častokrát som napríklad išla na tie hodiny aj nepripravená, čo teda pani Polívková ako keby vždy vycítila, tak ma vyvolala a bolo to zlé. Ale tým, že ma ten predmet bavil, aj preto som z neho teda chcela maturovať a vôbec tieto humanitné predmety mňa veľmi bavili, vrátane jazykov, tak vtedy som sa drčila na tú maturitu a teda priniesla mi to tú jednotku. A pani Polívková bola perfektná pri tej maturite naozaj. Ona ako taká bola vynikajúca učiteľka, však ona aj viedla metodku ako riaditeľka a mala povesť veľmi spravodlivého človeka. A teda takto aj bolo. Naozaj my sme na tej škole, nespomeniem si na nikoho, ktorého by som neuznávala napríklad. Toto je podľa mňa aj taký rozdiel, že ja keď to teraz rozprávam s mladými ľuďmi, majú problém ako keby s tými autoritami, lebo to nie sú také prirodzené autority, tí učitelia častokrát. A ja som mala to šťastie, že ja som bola obklopená ľuďmi, ktorí ma chceli niečo naučiť, boli to veľmi múdri ľudia a boli takými prirodzenými autoritami, lebo boli strašne féroví. Naozaj tam pani profesorka Baterková napríklad, hej, tá tiež, neviem, či tam ešte stále učí. Pani riaditeľka. Učí na metodke. Ona je pani riaditeľka vlastne. Však vlastne ona je pani riaditeľka, jasné, však ona mi písala tie potvrdenia. Áno. No, ona bola fantastická proste. Oni boli aj takí parťaci, tam bolo aj pomerne veľa mladých profesorov vtedy. A celkovo to nastavenie, aj keď nás stretli na chodbe, bolo také partnerské. Ako zaujímal ich aj náš názor, aj sme ho častokrát prejavovali teda. A mali sme veľmi pekné vzťahy. To bola super škola. Spomenuli ste tie koncoročné výlety. Na aké si spomeniete? Spomínam si na asi náš prvý. To bolo teda v prvom ročníku, kedy sme sa tak otvorenejšie teda rozprávali s Máriom Borošom ako našim triednym. A ja som teda tak akože zhovorčivá, aj som vždy bola. Si pamätám, že sme sedeli s ním vonku a ja som proste začala niečo rozprávať a on sa chytal za hlavu, že ty si jak rádio, akurát, že sa nedáš vypnúť. Ale proste my sme to bolo celé také veselé. On nám hral na gitare, on veľmi dobre hral na gitare a spieval a tiež bol veľmi spoločenský a on nikdy si nejako, akože to sa mi strašne páčilo, že on nebol ten typ profesora alebo učiteľa, ktorý by si liečil nejaké komplexy na niekom a proste využíval tú svoju moc na to, aby nás nejako dával dolu alebo proste ponižoval, lebo však sme boli iba deti, premudrelé deti, lebo však v tomto veku je človek naozaj taký, že všetko vie, všade bol. Ale on mal k tomu také pochopenie. A aj keď musím povedať, že keď nás učil matematiku, tak aj zemepis nás učil, aj zemepis, tak bol veľmi prísny. Lenže je super, keď je tá prísnosť sklbená s tou spravodlivosťou. Keď proste viete, že prečo ste si zaslúžili buď horšiu známku, alebo nejaké pokarhanie, alebo niečo, že ste si vedomi toho, že ste naozaj niečo urobili. A toto ten Boroš ovládal dokonale. Že my sme si potom aj potýkali vlastne po Gimply s mnohými, viem, že s chalami chodil, sa s nimi stretával dosť dlho po škole. A ja som bola občas na takýchto stretnutiach, takže s mnohými z nás, možno aj so všetkými si potýkal a stali sa z nás prakticky kamaráti. Ešte premostím jednu otázku aj k detstvu. Čím ste chceli byť v detstve a zmenil sa tento výber povolania počas štúdia na metodke? Nezmenilo, pretože ja si to teda nepamätám, ale moji rodičia mi to hovorili pravidelne, že keď iné deti pozerali Večerníčka, tak ja som vlastne celý ten čas čakala na hlavné televízne správy. Ja som pozerala na tie moderátorky tam, asi som tomu nerozumela, predpokladám, v tom útlom veku, ale ja som vždy hovorila, že ja budem ako oni, že taká múdra. To neviem, či sa mi úplne podarilo, ale podarilo sa mi to, že som naozaj nakoniec bola televízna redaktorka aj moderátorka. To sa stalo vlastne chvíľu po škole, čo som odišla z metodky. Mňa vlastne neprijali na žurnalistiku, ale ja som sa toho nevzdala, tak som išla na prvú súkromnú televíziu zaklopať na dvere na VTV, rovno generálnemu riaditeľovi a otvorila mi sekretárka, hovorí, že čo tu robíte? Ja hovorím, no ja tu chcem robiť. A že kto ste? Hovorím, nikto. Teraz som skončila školu nedávno, ale toto je môj sen. Tak normálne sa so mnou chvíľu rozprával ten generálny riaditeľ, pán Izák. Teraz poznám jeho dceru, psychiatričku.
Naše deti spolu chodili na základnú školu, čo je sranda. A tento pán Izák asi 20 minút sa so mnou rozprával, hovorí, a čo viete? Ja hovorím, čo poviete? Hovorím, ja viem písať, viem čítať, viem. Tak za 20 minút proste povedal, že dobre, že beriem vás a dostala som zmluvu teda v tej VTV. Si pamätám, že to bolo na 9,000 korún, bola som redaktor LEU a po 3 mesiacoch mi dali na dobu neurčitú a zvýšili mi to na 21,000 korún. Hej. A tým sa proste splnil môj sen, aj keď ja som na tom sne veľmi tvrdo pracovala. Ja už počas metodky vlastne som prispievala do denníka Smena, nie Zmena, Smena. Tam som písala a snažila som sa dosť tak pohybovať teda v tom kruhu tých novinárov a nasávať od nich tie múdrosti a strašne ma to bavilo. Na akých témach ste pracovali ako redaktorka? To bolo 1000 tém. To najviac už potom teda, už keď som mala niečo za sebou, tak väčšinou som robila politiku a investigatívne témy. Korupcia, obchod so zbraniami. To už potom, keď som sa aj vydala za Toma Nicholsona, tak aj on bol investigatívny novinár, tak sme niektoré témy ako keby spoločne pokrývali. Ja som vlastne z tej VTV odišla potom do Spectatora, potom do denníka Práca, potom do SME. No a tak to išlo. Potom do Teatrojky, potom som bola v RTVS a vlastne potom som húpla do tej politiky. Poďme späť k tým jazykom. Teda určite výborná angličtina, ale akými ešte inými jazykmi by ste sa dohovorili? No, 10 rokov som sa učila nemčinu, lebo ja som chodila aj na jazykovú základnú školu a na Gimply som vlastne pokračovala s pánom profesorom Zajacom. Ten tam už asi nie je. Ten ma učil nemčinu a však aj z toho som maturovala. Ja som teda, dá sa povedať, vedela plynulo po nemecky. Momentálne som na tom tak, ako si na tom s jazykom, ktorým nerozprávate, že rozumiem, ale keď začnem rozprávať, tak je to kostrbaté. Potrebovala by som nejaké hodiny konverzácie. Toto dúfam, že nebude pán profesor Zajac počúvať, lebo on mal o mne takú celkom vysokú mienku, teda, že tú nemčinu naozaj ovládam. Takže ja hovorím teda po anglicky plynulo, po nemecky teda rozumiem a určite by som sa nejako dohovorila. Nejaké základy španielčiny, no a teraz sa snažím túto prekúsať tou francúzštinou, ale to je tragédia. To neviem, či toto dám ešte v tomto veku a s tým málom času, čo mám, ale cítim sa byť taká handicapovaná tu, že neovládam tú francúzštinu. Spomenuli ste teda to štúdium psychológie. Prečo práve psychológia? Prečo práve tento odbor? Tak to ma vždy fascinovalo. Psychológia ako veda a niektorí hovoria, že paveda, to nevadí, aj s tým sa dokážem stotožniť, ale proste to poznanie toho vnútra človeka a hlavne v dobe, kedy napríklad v tej politike som obklopená naozaj s ľuďmi, ktorí majú normálne patologické, psychologické problémy a láka ich tá politika, rôzne osoby s narcistickou poruchou osobnosti a po prípade s nejakými paranojami. S týmto musím povedať, že tá politika je premorená a ja som to tak ako keby lepšie chcela pochopiť. A po druhé aj preto, že žijeme strašne zvláštnu dobu, teraz ani nehovoriac, hej, a kedy veľmi veľa ľudí má ubolené to vnútro a proste bortí sa s rôznymi depresiami a vyhoretím a nedokážu úplne tak fungovať, ako by mali a tak ma to fascinovalo, ako chcela som sa tomu venovať, som si hovorila, že toto by mohol byť pre mňa taký ten mostík von z tej politiky, že keď jedného dňa si poviem, a myslím si, že sa to blíži, že keď jedného dňa si poviem, že končím s tou politikou, tak to je vec, ktorej by som sa chcela venovať. Ale žiaľ, ja som tam začala teda študovať aj teda pomerne úspešne, aj som sa fakt snažila, aj ma to veľmi bavilo, ale bolo to nezlučiteľné vlastne s tou mojou prácou, tak som musela zvoliť tú prioritu. No. Jasné. Vždy sa ešte v týchto rozhovoroch pýtam hostí aj na ich je to iný rozhovor, ako väčšinou mávate. Máte nejakú obľúbenú hudbu, kapelu, speváka, speváčku? Tak ja mám veľmi rada reggae hudbu. Takže reggae, ale aj YouTube, ale napríklad aj Rage Against the Machine. A akože ja som taká multižánrová v tomto.
A Dajdov, spevačku mám veľmi rada. Takže dosť taký multižáner a závisí aj od toho, že čo robím pri tej hudbe. Väčšinou teda, keď čo ja vám upratujem, tak je mi to jedno, že čo počúvam, to sú aj také pomalšie beaty a keď idem behať, čo teda ja veľmi aktívne chodievam. A teraz som konečne na Vianoce od Ježiška teda dostala slúchadlá kvalitné, ktoré mi nevypadávajú z uší. Tak tam si to vychutnávam naozaj cez tie slúchadlá, to je úplne iný zážitok. A to môj syn Dominik, ktorý je veľký znalec kvalitnej hudby, podľa mňa mi nahral taký súbor, ktoré majú tie vyššie BPM. To znamená, že vyššiu tú kadenciu, aby som pri tom nezaspala, pri tom behu, aby som nebežala moc pomaly. Takže také akurát mi tam nahral a to sú rôzni interpreti, niektorých vôbec akože nespoznávam. Dominik mi hovorí, že to je celkom cool, že sa mi to páči, že teda v mojom veku, že pičím na takejto hudbe. Tak asi som taká moderná mama, možno. Ale strašne sa mi to páči. Veľmi sa mi páči tá hudba, ktorú mi tam nahrala. Je to radosť zbehať. Aj dnes sa chystám. Máte nejaký najobľúbenejší film, seriál? Ja mám, ale ja si nepamätám tie názvy vôbec. Akože... Možno nejaký obľúbený herec? Ja nemám. Všetci fešáci, títo hollywoodskí, od Brada Pitta až po Leonardo DiCapria, ale nie v tých sláďakoch, ale keď hrajú také tie naozajstné úlohy, tak to sa mi páči. Potom Bardem sa mi páči, taký kvalitnejší herec. A určite ich viacej, a keby ste mi ukázali ich tváre, tak poviem, že tento, ale mená to ja absolútne vypúšťam. Áno. A ja to tak mám. Prejdeme teraz na knihy. Čítate rada? Aké knihy máte najradšej? Čítam veľmi rada. Zostáva mi na to veľmi málo času. Naozaj, akože sklbiť rodinu, 3 deti s mojou prácou, že od rána do večera, keď ešte chcem teda športovať, že chodím behávať a aj s manželom teda máme veľmi pekný vzťah, že my sa veľmi o veľa veciach rozprávame. A keď toto človek všetko chce kultivovať a starať sa o to, tak mi zostáva veľmi málo času na tieto moje záľuby. Ale čítam beletriu, čítam podľa mňa také akože kvalitnejšie knihy, predovšetkým z Artfora. A čo ja viem, medzi takú moju najobľúbenejšiu dlhodobo patrí asi Boh maličkosti od indickej spisovateľky. A tak ako... Hej, rada, veľmi rada čítam. Hovorím, také kvalitnejšie knihy, niekedy aj veľmi smutné, aj také všelijaké tragické, čo mi nerobí úplne dobre, lebo čím som staršia, tým menej znášam ako keby smutné veci, lebo tých je strašne veľa aj v tom reálnom živote. Takže čo sa týka filmov napríklad, tak s manželom pozerávame poslednú dobu iba komédie, že mi nedovolí mi ani pozerať smutné, lebo ja pri tom vždy plačem a potom to prežívam. Takže, ale knihy čítam ešte také, tam to viac ako keby znesiem, že keď je tam aj smutného niečo. Potom tu mám otázku, že nejaké najobľúbenejšie miesto na Slovensku, ale to som si našiel, že máte teda krásnu chalupu, kde ste aj vy sa vám priložili ruku k dielu, tak je to práve to najobľúbenejšie miesto na Slovensku? Áno, to ste si veľmi dobre zistili. Banská Štiavnica jednoznačne to. Ja dúfam, že jedného dňa, keď sa proste už naozaj na všetko vykašlem a už budem len čítať a pozerať komédie, tak ináč mám veľmi rada francúzske komédie, to som zabudla povedať. Tak dúfam, že to bude práve na tej našej chalupe v Banskej Štiavnici. Tam ináč nemáme televízor, takže toto ešte musím nejako doriešiť, tento defekt, lebo my tam máme ako skanzen urobené, že to je taká naozajstná chalúbka. A milujem to miesto, milujem to miesto, tú chalupu a milujem mesto Banská Štiavnica kvôli tomu, kde sa nachádza proste v tých štiavnických vrchoch. Pre mňa to je jeden z najkrajších kútov Slovenska. Mám strašne rada to mesto ako také s tými starými budovami, zrekonštruovanými a mám rada tých ľudí, ktorí tam sú a proste tam úplne inak plynie čas. Takže dúfam, že jedného dňa, dúfam, že to bude čoskoro, že sa tam zavriem a chcela by som písať. To je vec, ktorá ma baví. Aj teraz som napísala takú knihu, ktorú sa budem snažiť teda vydať. Ešte ma na nej čaká strašne veľa práce, ale tak si to predstavujem. A ak prezradíte, tak čo sa bude týkať tá kniha? Prezradím, no. Začala som
napísala som detskú knihu, teda pre deti. Tak tam mám rozpísanú takú, akože takú zo života, ale obávam sa, že tu vydám, až keď už nikto z našej rodiny nebude nažive. Možno už ani ja ne, že moje deti to vydajú, lebo sú také čriepky s reálnymi postavami, ktoré by sa aj mohli niekoho dotknúť. Ale určite by som chcela túto detskú knihu vydať, to by mohol byť taký akože štart. On má celkom takú vzletnú myšlienku. Nie je to úplne, že leporelo, aby si ľudia nemysleli, že napísala som viac ako 1 až 4. To by zase bolo komentárov, čo? To by zase bolo komentárov. Preto si viem predstaviť, Nicholsonová napísala leporelo, lebo samozrejme bez maturity nemôžete nič iné napísať ako leporelo. No a môj syn, ktorý vlastne študuje na umeleckej vysokej škole, tak on mi bude robiť ilustrácie k tomu. Teda dúfam, že na tom už pracuje, lebo sme sa tak dohodli, ale on je typ človeka, ktorý pre ňoho neplatia žiadne termíny ani nič, tak uvidím, že ako to skončí. Umelecká duša, no je mi to jasné. No. Už ste spomenuli ten beh, okrem toho som si našiel, že ste aj váštivá cyklistka. Obľubujete aj iné športy okrem týchto? Ja vôbec nie akože tímové športy. Ja som dosť taký ako individualista v tomto. Aj keď tá cyklistika samozrejme, keď už jazdíte v pelotóne, je oveľa tímovejší šport, ako by si ľudia pod tým predstavovali. To, že ten Sagan víťazí, častokrát to nie je iba jeho zásluhou, ale proste toho tímu. Za tým je celá obrovská matematika, na čo majú postavenú tú stratégiu tí cyklisti, ale tak ja jazdím väčšinou v pelotóne s mojím manželom, takže ja to stále považujem za relatívne individuálny šport. Môj manžel je teda veľmi dobrý cyklista a všeličo máme zjazdené aj doma na Slovensku, aj v zahraničí. My teda jazdíme cestu, to znamená, máme cestné bicykle, také tie žiletky, ale obľúbujeme kopce, terén. To znamená, že strašne veľa tých cestných cyklistov sú takí, že vylezú na hrádzu a tam potom sa pretekajú, ale my máme radi, keď je to členitejšie. A je to super, že sme sa takto našli vlastne s manželom, že rovnaké veci nás bavia, lebo to fakt dokáže tak utužovať ten vzťah. No a to behanie to mám dlhodobo, ja som vlastne začala behať, keď sa mi narodil prvý syn, takže to som mala 22 rokov. A odtedy behám a baví ma to, mám nejak 4 maratóny zabehnuté, dokonca v tom jednom som vyhrala 2. miesto, to bol bratislavský maratón. A ten čas nebol nejaký úžasný, 3 hodiny 40, ale to bol vtedy prvý ročník toho bratislavského maratónu, takže tam bolo také chudobnejšie to obsadenie tými hviezdami a preto som mala možnosť teda sa umiestniť na 2. mieste. Ale prvá vtedy skončila Andrea Berešová, čo je profesionálna, veľmi dobrá naša bežkyňa, takže trošku som bola na seba hrdá, no, musím povedať. A strašne ma to baví, ja to mám rada, proste dať si tie slúchadlá a ísť behať a mne sa vyvetrá hlava, ja som si v tej politike užila strašne veľa stresov a myslím si, že aj ten beh mi veľmi pomohol, aby som cez to nejakým spôsobom prešla. A potom, keď robíte vytrvalostné športy, aj ten beh, aj tá cyklistika, musíte ísť cez bolesť, tam sa musíte naučiť. Hlavne keď robíte, čo ja viem, ten maratónsky beh, hej, tam do toho cieľa, do tých 42 kilometrov vás častokrát nedovedú len nohy, ale hlavne to, čo máte v hlave a jak ste nastavení. A mne toto v živote, ten šport, tieto vytrvalostné športy dalo hrozne veľa, lebo som sa naučila aj cez tú bolesť a nevzdávať sa proste pri prvom pulsgieri. A teraz to myslím aj akože symbolicky, hej, že aj v tej politike tam bolo toľko, momentov, kedy ja som sa zamýšľala nad tým, že sa na to vykašlem, ale vždy som sa nejako prebojovala proste cez to bolavé a išla som ďalej a uvidím dokedy, no, že ma to bude baviť. Dá sa vôbec nebrať takéto momenty, alebo ešte aj k tým hejtom by som možno prešiel a urážkam nejako k srdcu a mali ste niekedy aj strach z takýchto hejtov, že naozaj, že vážny strach? Mala som aj strach. Boli obdobia, keď tie hejty voči mne boli veľmi silné a boli podporované vlastne aj mojimi kolegami v úvodzovkách. Tak to je dokola to isté, hej, nemáš maturitu, si škaredá, si cigánka, a tak ďalej, tak dobre, na toto som už si zvykla, akože toto už keď mi niekto napíše, tak ja už mi to nič nerobí, naozaj nič.
Horšie boli také tie, ako aj Vasky a Daňo sa mi vyhrážali, že na dobijú Roxorovou tyčou. A ono to ani nebolo tak, ja som na to dala aj trestné oznámenie a ono to ani tak nebolo zo strachu pred nimi dvoma, ale oni mali veľmi veľa podporovateľov vtedy a ja som naozaj nevedela, že keď vidím s kočíkom, ktorý som mala najmladšieho toho syna Jakubka malinkého a reálne som sa bála, že tam niekde za rohom bude niekto čakať sa Roxorovou tyčou. Nemusí to byť Daňo, ale niekto z tých ich pomílených následovateľov, ktorí proste v istý moment mali pocit, že ja som tá, ktorá sem chce doniesť utečencov a všetci teraz budú všetky deti budú homosexuálne, lebo ja to tak chcem a proste podobné stupidné reči. A oni to tak živili, tak neuveriteľne silno, že reálne som sa vtedy bála, že ma niekto ovalí to Roxorovou tyčou. Takže som to riešila tým, že som podala trestné oznámenie. Aj potom niektoré ojedinele také správy na Facebooku, akože už sa na teba chystáme, to boli nejakí bránci vtedy, a sme ozbrojení a neviem čo, a reálne tam mal fotku s nejakým samopalom, tak človeku nápadne všetko, lebo to bolo tak plné nenávisti a keď sú ľudia akože frustrovaní svojim vlastným životom a svojou vlastnou nejakou nedokonalosťou, oni nikdy to neotočia na seba, že ako nepýtajú sa, že prečo som zlyhal alebo čo, oni potrebujú ukázať prstom na niekoho, že to kvôli nemu. A ja som v tomto bola taký ako keby jednoduchý terč. Boli také obdobia, kedy som bola terčom takýchto ľudí a zúfali ľudia robia zúfalé činy, preto to netreba úplne tento hate speech brať na ľahkú váhu. Mám taký pocit, že hlavne na týchto sociálnych sieťach je možno väčšia vlna hejtu ešte na ženy ako na mužov. Až nie len političky, ale aj novinárky a takto na menšie ženy. Vnímate to aj vy tak? Áno, jednoznačne. To na ženu útočiť je veľmi ako keby jednoduché z tej prvej signálnej sústavy, keď to niekomu vychádza, lebo na mňa často útočili aj ako na matku, hej. Bože, jak hentá sa mohla rozmnožiť a proste čo to je za matku. Potom vyšiel ten falzifikát toho bývalého Siskára, čo vlastne niektorí politici úplne nechutným spôsobom zneužili proti mne, že ja som žila v Kanade, že ja som tam robila prostitútku a že som obchodovala s ľuďmi, s deťmi a že teda som bola trestne stíhaná, čo bola hlúposť, celé od začiatku to bolo úplne vymyslené, to proste nejaký naozaj chorý mozog, hej, bývalého Siskára vymyslel a začalo to šíriť a obletelo to tie internety. A to je veľmi jednoduché potom na mňa začať útočiť tým, že samozrejme ty si sa tak dostala do tej politiky, že si išla akože nie poctivo, ale určite cez posteľ a proste ty si vlastne na mňa kričali ľudia na ulici. Ja som išla s mojimi 3 deťmi a na mňa kričali, že som prostitútka. Hej? Takže to nebolo proste len v tom virtuálnom svete, ale ono sa to naozaj prenášalo aj do toho reálneho života a boli to veľmi nepríjemné skúsenosti, ktoré teda by som bola veľmi rada, keby sa už neopakovali. A áno, takýmto spôsobom oni útočia aj vlastne na investigatívne novinárky. Hej. Monika Todová, Kovačič Hanzelová. Je neuveriteľné, že takýmto, po tom, čo sa stalo Kuciakovi, si toto niekto dovolí písať a takýmto spôsobom sa im vyhrážať. Je to absurdné a je jasné, akože myslím si, že ženy akože to nakoniec zvládnu, hej, tieto, aj určite Monika a určite aj pani Kovačič Hanzelová to určite zvládnu, ale keď to trvá dlho, vy sa naučíte s tým žiť, ale ten začiatok je veľmi nepríjemný, keď sa dotýkajú ako keby úplne intimných záležitostí vo vašom živote. Prešiel by som od tejto témy na momentálnu situáciu vo svete. Začal by som možno tým, že vaše deti chodia do školy v Bruseli teda. Je to asi veľká medzinárodná škola, typujem. Ako prebieha vyučovanie v Bruseli? No, momentálne to majú tak, že jednak tá škola je dlhšia, aj dlhšie trvá. Vlastne za normálnych okolností pred covidom oni začínali o pol 9:00. A to sa mi ináč páči, že začínajú o 8:30 a nie drasticky o 8:00 ako u nás. Začínajú teda o 8:30 a dcéra končila o 4:00, o 4:30 školu. Oni majú vlastne jeden deň v týždni ako krátky, to je streda, vtedy sa im končí okolo 1:00 vyučovanie.
ale tá škola ako taká trvá veľmi dlho. No a teraz to majú tak, oni vlastne aj to dištančné vzdelávanie, keď chvíľu tie školy bruselské boli na tom iba na dištančnom vzdelávaní, mali tak, že začínali o 9:30 a končili o 4:30. Žiadne také, že máme 3 základné predmety alebo 4, že oni reálne, tá moja dcéra, a to som sa až mi to bolo hlúpe, lebo na jednej strane máme zakazovať tým deťom tie počítače toľko sedieť pri tom modrom svetle, a na druhej strane tá škola vyžadovala teda, aby sa zúčastňovali na tom dištančnom vzdelávaní veľmi dlho. Teraz to majú tak, že dcéra vlastne chodí, ona je 7. Ona chodí každý druhý týždeň do školy fyzicky a každý prvý týždeň majú dištančné vzdelávanie. A Jakubko, ten má 4 roky, 4,5 a už je prváčik vlastne. Lebo v Belgicku je taký systém, že začínajú tie deti teda od 4 rokov. Je to veľmi zlaté, lebo ja som si myslela, že tie prvé 2 roky budú také ako u nás v škôlke, ale oni sa normálne učia akože počítať a písať a toto, takže oveľa skôr začínajú. Teraz nás akurát zavolali do školy, že musia sa s nami porozprávať, tak som veľmi zvedavá v pondelok, že o čom to bude, že čo ten Jakubko. Ale je to komické vidieť takých trpazlíkov s tými školskými taškami. Tak ako oni, musím povedať, že celkovo momentálne v tom Belgicku nie je taká hystéria z toho covidu a z toho všetkého ako na Slovensku. A to je tým, že tá vláda iným spôsobom komunikuje, hej. Oni majú dlhodobo protipandemický plán, takže tí ľudia sú pripravovaní na to, čo príde a tie školy boli zavreté chvíľu, akože oproti Slovensku naozaj chvíľu a nerobia z toho vôbec. Aj my rodičia, keď sa stretávame v tej škole, že vedieme tie deti do školy, však my sa normálne medzi sebou rozprávame, ako keby, neviem, není tu ten život taký zastavený ako na tom Slovensku. Prejdeme na Európsky parlament, kde si tá prvé volebné obdobie, hneď sa vám podarilo byť predsedníčkou výboru teda pre zamestnanosť a sociálne veci. Bolo to pre vás možno aj prekvapenie, že sa vám to podarilo hneď teda v prvom volebnom období? Bolo to pre mňa prekvapenie, lebo ja som v takej frakcii, do ktorej vlastne nepatrím. To som mal tiež takú otázku, že ako tam spolupracujete s takými stranami ako PiS. To sú európski konzervatívci a reformisti. Ja som to vlastne zdedila po Richardovi Sulíkovi. Ono svoju logiku to má, lebo my sme vlastne mali veľmi ako keby reformný ten program, s ktorým sme išli do volieb do Európskeho parlamentu. Takže ja som reformista. Za reformistu sa považujem, ale určite nie za konzervatívneho politika. No a stala sa taká hrozná vec toho Brexitu vlastne, že nám odišli z tej frakcie britskí poslanci a zostal tam poľský PiS, ktorý v drvivej väčšine proste obsadil tú frakciu a dneska prakticky ECR je o poľskom PiSe. Všetci ostatní, čo sme tam z iných krajín, tak aj z tých iných krajín sú to také dosť veľké hanby, čo sú tam. To sú akože španielskí voxáci, tiež ultrapravica, akože celé zlé. No a ja som tam úplnou čiernou ovcou. Ja musím povedať, že aj hlasujem v rozpore s tými odporúčaniami, lebo jednak mne sa nepáči to, čo sa deje v Poľsku a myslím si, že dodržiavanie základných ľudských práv, hej, by malo byť predmetom nejakého skúmania v každom členskom štáte a jednoducho tá PiS v tej vláde ide proti prúdu. Hej, to je úplne jednoznačné. No, takže som tam taká čierna ovca, no ale ešte keď nevedeli, že som takáto čierna ovca, ešte keď nevedeli o mne vlastne nič v tomto ECR, tak sa stalo to, že ECR mala ako frakcia pridelená výbor EMPL pre zamestnanosť a sociálne veci. To znamená, že bolo ich právom nominovať tam predsedu. Ale museli tam nominovať predsedu, za ktorého by zahlasovali tie ostatné grupy v tom výbore. No a im nenapadlo nič lepšie, iba nominovať tam bývalú poľskú premiérku za PiS a pani Beatu Szydło, ktorá je proste červenou zástavou, hej, pre ostatných a mohli to predpokladať, že tie grupy jednoducho za ňu nezahlasujú. Takže oni ju tam na silu ako keby tlačili, ja to chápem, bolo to ich právo, ale tí ostatní to odmietli. No. A odmietli to a prakticky tej frakcii nezostalo nič iné, len tam nominovať mňa. A oni vtedy ešte nevedeli, že kto ja som, že som teda taká akože liberálka a namile vzdialená od zákazu potratov a prenasledovania LGBT. No tak urobili toto, že teda ma tam nominovali a na prvú šupu ma všetci schválili. Takže
Odvtedy som predsednička výboru a musím povedať, že kvôli tomu, že ja teda sa snažím v živote aj v politike hrať vždy fair, tak toto je dôvod, pre ktorý ja som do dnešného dňa neodišla z toho ICR. Lebo to tak beriem, že vlastne takýmto spôsobom ja som prišla k tomu predsedníctvu a keby som ja odišla, tak oni stratia jedného čera, jedného predsedu výboru. Hej? A oni majú iba dvoch. A toto je dôvod, pre ktorý ja im nechcem akože urobiť tento podraz, aj keď ja mám pozvánky do rôznych iných frakcií, aby som tam išla. Ale tak nejak sa tomu, nedovolí mi to proste, to moje nastavenie, že asi by to voči nim nebolo úplne férové. Jasné, ale teda asi nemáte nejaké najlepšie vzťahy v rámci frakcie? Nie, nemám. Bola som už aj dvakrát na koberci, pán Legutko, teda šéf frakcie, aj pán Fito, podpredseda vice chair, vlastne frakcie sa ma snažili nejako vtesnať do tých mantinov, tak som im vysvetlila veľmi slušne, že sorry, ale ja tam naozaj nepatrím do tohto vášho sveta, že ja ako poslankyňa, a to je pravda, ja som povinná hlasovať podľa svojho vedomia a svedomia, a v rozpore s mojím svedomím je naozaj proste zákaz interrupcií a prenasledovanie LGBT ľudí v Poľsku a reforma súdnictva, tak ako sa udiala v Poľsku. Takže ja v tomto súhlasím so všetkými rezolúciami, ktoré Európsky parlament prijal voči Poľsku. Čo všetko zahŕňa takéto predsedanie výboru? Máte teda aj nejakú tú konferenciu, kde sa stretávate všetci predsedovia výborov. Čo tam preberáte? No, nemáte taký dlhý ten podcast, aby som vám povedala, že čo všetko preberáme. Ani by vás to nezaujímalo, by som vás unudila. Mňa by to teda asi aj zaujímalo, ale ostatných asi nie. Máme akože takú, volá sa tu CCC, kde sa vlastne stretávajú všetci čerovia, všetci predsedovia výborov. Na čele toho je pán Tajani. A to predsedanie tomu výboru, ono je to o tom, že vlastne vy ako predseda výboru nemáte žiadne benefity. Ja nemám za to ani vyšší plat, hej. To je proste len práca europoslanca a pre mňa to má byť akože česť, že predsedám takému výboru. Akože aj je, teda musím povedať. Mám veľmi dobrých kolegov v tom výbore, my si veľmi rozumieme. Tá práca tam je pomerne konštruktívna. Tam naozaj na seba neútočíme. Celé je to o nejakej diskusii a o tom, že koho argumenty prevážia. Niekedy hlavne tí moji socialistickí kolegovia ulietávajú do toho, že ani to nemajú podložené číslami, ale oni sa len domnievajú alebo si myslia a nemá to ako keby nejaký racionálny podklad. Ale napriek tomu sa tam vieme proste porozprávať o dôležitých veciach. Čo mne chýba je, že je to príliš veľa rozprávania bez nejakého konkrétneho záveru častokrát. Hej. A toto ja nie som ten typ človeka. Ja sa kľudne budem rozprávať, keď to k niečomu bude viesť. Keď sa dopracujeme k nejakému záveru a potom na to nastavíme proste nejaké politiky a tak ďalej. Ale niekedy je toho rozprávania príliš a nemá to proste štruktúru, že by to mohlo k niečomu viesť. Nie je to uzavretá nejaká debata. Takže tak, no, ten Európsky parlament je proste moloch, v ktorom sa ľudia predovšetkým rozprávajú. No a potom hlasujú na plenárkach, OK, však to je dôležité, lebo takto je nastavené medzi tými európskymi inštitúciami. Veľmi ma bavia rokovania na úrovni tých trialógov vlastne, áno. To znamená, že medzi radou, Európskou komisiou a Európskym parlamentom, kde na fajloch, ktoré spadajú do kompetencií vlastne môjho výboru, ja mám právo sa zúčastňovať, čo je skvelé, lebo to sú naozaj, to sú výborné rokovania, to sú konkrétne rokovania, kde už čistíme proste tú legislatívu a snažíme sa dopracovať k nejakej dohode a to by si mali vyskúšať všetci naši politici aj vo vláde, v opozícii, že my častokrát ako keby sa bránime tej dohode a hľadáme spôsoby, ako sa to nedá a tu na tých trialógoch práve hľadáme spôsoby, ako sa to dá, hej. Takže za takúto skúsenosť som veľmi vďačná. Presne túto otázku som, alebo viem, že tieto trialógy, že to sú boje a dlhé hodiny tam strávené. A vlastne ako prvá Slovenka ste viedli vypočúvanie kandidáta na eurokomisára. Keď sa na to tak spätne pozriete, dobre ste si vybrali a hovoril na hearingu to, čo aj koná teraz?
No, ono je to teraz strašne ťažko posúdiť, lebo áno, my sme mali Schmidta a potom sme čiastočne riešili aj Dali ako komisárku pre rovnosť. Ťažko je to posúdiť teraz, lebo celý ten svet zastavil COVID. Hej, že aj tá Európska komisia, akože ona mala vlastne priority, ktoré samozrejme ani nemôžeme očakávať, že teraz bude presadzovať, lebo teraz máme inú prioritu. A tá priorita je proste ten COVID a to, ako zachrániť ľudí. Aby zachrániť ľudí, ktorí sa nám prepadávajú do chudoby. Hej? To je priamo vec, ktorá spadá pod EMPL, pretože my tam máme tie sociálne záležitosti. Musíme zachrániť ľudí od toho, aby nestrácali zamestnania, čo žiaľ sa deje. A to je tiež vec, ktorá priamo spadá pod môj výbor a pod komisára Schmidta. A akurát teraz sme mali také úprimné rokovanie so Schmidtom na našom výbore, kde som sa ja aj vyjadrila, že naozaj si myslím, že tá Európska komisia, vôbec inštitúcia aj Európsky parlament urobili veľa v tom, že napríklad pouvoľňovali tie fondy, ktoré sa môžu míňať, proste nevyčerpané zdroje môžete míňať prakticky za veľmi nízkych podmienok. A napriek tomu, že sme to takto spriechodnili, že môžete napríklad flexibilne realokovať peniaze z jedného fondu do druhého, tam, kde to potrebujete, čo doteraz nebolo možné, alebo bolo možné, ale po veľmi ťažkých negociáciách s Európskou komisiou, tak my sme to takýmto spôsobom pouvoľňovali. Tie peniaze tam sú a tie krajiny to niektoré, vrátane Slovenska, musím povedať, veľmi pomaly čerpajú. A tie peniaze nedokážu doručiť tým, ktorí ich momentálne najviac potrebujú, a to sú ľudia. A často sa potom teda hovorí, že je to chyba v Európskej únii, že presne tam tak. to dlho trvá, ale presne tak, ale nie je to pravda. Nie je to pravda. Vy ste vlastne kandidovali v minulých voľbách, minuloročných voľbách do parlamentu, kde ste tam vraveli, že keď dostanete viac hlasov ako v tých predchádzajúcich voľbách, takže by ste sa vrátili. Tešili by ste sa vôbec z tohto návratu, keď máte takúto pozíciu, ako máte a teda neľutovali by ste, že by ste opustili Europarlament skôr? Neviem vám povedať. Viem, že teraz občas ľutujem, že nie som pri tom, kde sa robia tie rozhodnutia, lebo ako keby z nadhľadu a hlavne keď si to viete porovnať s inými krajinami, viete identifikovať, že čo robíme zle a kde by sa to malo robiť inak a v tom Bruseli ste dosť odrezaní, hej. Mňa sa nikto z tých ministrov nepýta, že čo a ako. To znamená, že aj to, čo mi píšu teraz v tých komentároch, keď kritizujem niektoré kroky, že prečo sa nejdem porozprávať s tým príslušným ministrom, no preto, lebo sa k nemu ani nedostanem, hej. Ja naozaj častokrát nemám inú možnosť, len natočiť ten video komentár alebo napísať ten list, na ktorý mi častokrát ani neodpovedia. A je to škoda, lebo ja im nechcem ubližovať, ja im chcem reálne pomôcť proste z tých dát, ktoré ja mám k dispozícii. A tie dáta hovoria jednoznačne, že napríklad tie naše schémy štátnej pomoci sú deravé a prepadávajú sa nimi 10 000 ľudí, ktorí končia v chudobe a nemajú čo jesť. A ja to nerobím preto, že ma to baví rýpať do tej vlády, ale preto, že na mňa sa tí ľudia obracajú a ja potrebujem, aby sa tie veci zmenili, nie pre seba, ale preto, aby sa tá pomoc z tých fondov dostala k tým, ktorí ju naozaj potrebujú. A to znamená, že v takýchto chvíľach strašne ľutujem, že pri tom nemôžem byť a že nemám tú kompetenciu, aby som to nastavila inak. Žiaľ Bohu, nemám. Toto, čo robím, tie komentáre, tie videokomentáre a tie listy, to je ešte moja nadpráca, lebo moja práca v tom Európskom parlamente by mohla kľudne vyzerať tak, že by ste o mňa na Slovensku ani nevedeli. Hej? Drvivá väčšina europoslancov tak funguje. Jasné. Vy robíte viaceré poradenstva, čo všetko nadpráca vaša, mnohí ľudia ani nevedia. Plánujete kandidovať aj opätovne do Európskeho parlamentu? Alebo skôr vidíte taký návrat na domácu scénu? Momentálne musím povedať, že som na takej križovatke. Ja mám ešte 3 roky mandát v Európskom parlamente. A zamýšľam sa nad tým teda, že lebo tie 3 roky ubehnú strašne rýchlo. Jasne. A zamýšľam sa nad tým, že čo ďalej samozrejme. Je tam možnosť, že by som kandidovala znovu do toho Európskeho parlamentu. Je možnosť, že by som išla na kandidátku do parlamentných volieb a uvidím. A je možno, že by som úplne odišla z politiky. Aj to je vec, ktorú zvažujem.
ja ako veľa občanov a ja som tak trochu sklamaná z toho, že čo sa deje. Samozrejme všetko je ovplyvnené tým covidom, takže ja nechcem byť tuto nespravodlivá. Hej. Tu sa nedá vlastne táto vláda hodnotiť úplne a porovnávať s tými ostatnými, lebo týmto si žiadna iná vláda proste neprešla naša. Ale práve kvôli takým momentom, keď mi proste píšu tí ľudia a ja im neviem viacej pomôcť ako to, čo robím, to znamená pomáhať buď individuálne, ale nedokážem meniť systém, tak je to veľmi frustrujúce, demotivujúce a rozmýšľam nad tým, že či sa na to akože nevykašľať, hej, že ísť robiť proste niečo pekné, niečo, čo za mnou zostane, niečo, čo proste napíšem a zostane tam a či sa stále proste potácať v tej politike a mám pocit, že za mnou ako keby nič nezostáva, viete, že je to také a robím to už 10 rokov a zatiaľ som sa nedostala do pozície, kde by som vedela meniť systém a naozaj ja nechcem byť ani politik, ktorého vynesú nohami napred. Hej, to by som veľmi nerada, to je veľmi ponižujúca skúsenosť, takže ja by som rada bola jedna z tých, ktorá pochopí, že OK, tak akože urobila si, čo si urobila a teraz je čas odísť. To je, áno, vedieť, kedy odísť je veľmi veľké umenie, áno. Ešte teda pred Europarlamentom ste boli aj štátna tajomnička, aj poslankyňa, neskôr aj podpredsednička Národnej rady. Ak by ste to mohli porovnať, čo vás viac naplňalo? No, to je strašne ťažko povedať, lebo akože keď som to išla robiť, tú štátnu tajomničku, bola som veľmi neskúsená, relatívne mladá, ale teda veľmi neskúsená. Tá štátna správa je vec, na ktorú musíte byť pripravení, lebo vás to zožerie. Myslím si, že toto sa presne deje aj mnohým ministrom tej súčasnej vláde, že jednoducho prišli do prostredia tých skúsených úradníkov, ktorí niekedy 3 hodiny radšej strávia tým, ako vám vysvetľujú, že ako sa veci nedajú robiť, namiesto toho, aby sa na 5 minút zamysleli a povedali vám, ako by sa to dalo robiť. A mám pocit, že mnohých to zožralo jednoducho, že ich to zošrotilo a že preto proste nie sú schopní nejaké akcie. A musím povedať, že mne sa stalo podobné niečo. Tiež ma uvarili tí úradníci, že takto sa veci, toto sa nedá, hento sa nedá, tamto sa nedá, hej. A po pol roku som zistila, že vlastne som nič neurobila, pretože všade mi povedali, že sa nedá, hej. Tak potom som už začala byť taká ráznejšia. Aj som s mnohými sa teda rozlúčila, tými, ktorí vytvárali takú vnútornú opozíciu. Ale je pravda, že to naše pôsobenie v tej Radičovej vláde bolo veľmi krátke, však Radičovej vláda padla v 2012. To znamená, že my sme mali reálne rok a pol a za ten čas sa nedali veci proste, alebo možno dali, ale my sme nevedeli, že to padne. To znamená, že by sme to mali rozložené na 4 roky. Je mi to strašne ľúto, lebo s odstupom času z tej pozície sa dali presadzovať veci, hlavne keď ja som nebola štátna tajomnička akože do počtu, hej, alebo len tak pre okrasu, lebo ja som mala perfektného ministra Joža Mihala, ktorý je do dnešného dňa môj najbližší človek v politike a on mi dal obrovské kompetencie a prakticky sme si rozdelili to ministerstvo, jednotlivé sekcie prešli teda podo mňa, on mal ten zvyšok, my sme na dennej báze spolupracovali, on ma podporoval vo všetkom, čo ja som robila. Toto je vec, ktorú dnes nevidíte. Dneska málo ktorý minister má so svojím štátnym tajomníkom takýto vzťah a nechám mu také kompetencie, aké som mala ja. Takže nedá sa to úplne porovnať, lebo potom, keď som bola v opozícii, z opozície akože nedokážete meniť ten systém, hej, a nastavovať tie pravidlá, ale dokážete veľmi účinne, a to je úloha opozičného politika, poukazovať na to, čo nefunguje, proste kde je korupcia a tam som urobila maximum. Tam nemám naozaj akože výčitky svedomia, lebo ja som častokrát riešila veci, ktoré som vôbec nemusela riešiť a poukazovala som na konkrétne príklady a na konkrétne korupčné príklady, na napríklad aj tí policajti z NAKA, ktorí sú dnes vo väzbe, sú tí, s ktorými ja som prinášala dôkazy o tom, ako sú prepojení s Bederovcami. To sa týkalo aj Lučanského napríklad. A to sa týkalo Makoa a Imreceho, ktorí sú dnes tiež stíhaní. To znamená, že ja som tam rozohrala veľmi veľa vecí, ktoré dnes sa ukazuje, keď sa rozviazali ruky policajtom, že to som nebola nejaká hysterka, ktorá si to vymýšľa, ale že mala som na to dôkazy a reálne tí ľudia boli do mnohých vecí zapletení. Takže
No a popri tom som samozrejme nosila do parlamentu tie zmeny sociálnych zákonov, ktoré všetky boli spláchnuté do záchoda, ale žiaľ Bohu. Ale urobila som si tú robotu, že som poukazovala na veci, ktoré nefungovali proste v tej aplikačnej praxi, či už sa to týkalo ťažko chorých detí a ich rodičov, ktorých jednoducho z úradov vyháňali a pozerali na nich ako na zlodejov, keď chceli príspevok na kompenzáciu ťažkého zdravotného postihnutia alebo opatrovateľský príspevok alebo čokoľvek iné. Akože za týchto ľudí som sa bila ako lev. Napísala som rómsku reformu, z ktorej ja som presvedčená, že keby sme ťažili, tak tie rómske osady by boli niekde inde. Ja to mám prekonzultované dnes s Európskou komisiou, ktorá sa veľmi pochválne o tej reforme vyjadrila. Dokonca tu v Európskom parlamente mi prešiel pilotný projekt e-pay kariet, čo neprešlo na Slovensku, tak tuto to prešlo. To znamená, bude sa to realizovať v 5 členských štátoch Európskej únie, vrátane Slovenska, keď samozrejme v momente, keď sa zbavíme toho covidu, lebo teraz nefungujeme v normálnom režime, ale prešlo mi to ten pilotný projekt a je to veľký úspech. Tu máme ešte mnoho tém, ktorým sa vy venujete v Europarlamente, ako boj proti rakovine, obťažovanie v zamestnaní, alebo aktuálne teda to právo na odpojenie, čo teda súvisí s týmto home officeom súčasným. Ale teda pre krátkosť času musíme už pomaly končiť. Takže už len naozaj posledné otázky. Viem, že tam mávate ako slovenskí europoslanci takú tradíciu, ktorou je spoločný obed. Ako to prebieha? A čo sa týka nejakých medziľudských vzťahov a atmosféry, na ňom neriešite tam, že on je zo Smeru, on zo Sasky, a beriete teda skôr, že ste reprezentanti Slovenska, alebo aká je tam atmosféra? No, musím povedať, že mne celkom odľahlo, že teraz kvôli covidu už tie obedy nemáme. Ja som aj teda bola jedna z tých, čo zatiaľ som teda neiniciovala žiadny takýto obed. Viete, ja keď si raz o niekom myslím, že to není rovný človek, tak sa nebudem hrať na to, že mi pri ňom chutí obedovať. Proste ja som tento typ herečky a nedokážem to ani veľmi dobre zahrať, takže mňa ani nechutilo častokrát, keď sme sa tak akože zišli na tom obede, lebo ja teda si vyberám aj priateľov, aj ľudí, s ktorými obedujem a neviem, ako podľa mňa je to také na silu. Ja si myslím, že aj viacerí z nás to tak cítili, že to bolo na silu, takže toto už nefunguje. Zrušil to prirodzeným spôsobom COVID a uvidíme, že či na to ešte niekedy nabehneme. Dobre, tá už naozaj posledná otázka, aby ste už mohli ísť. Ako som aj písal, teda oslavujeme tento rok 60. výročie školy. Čo by ste teda Metodke chceli popriať? No 60 rokov to je dosť. Ja Metodke želám, aby si udržala tú kvalitu, aby tam mala naozaj vždy kvalitných pedagógov a kvalitných študentov, aby si tak ako ona je podľa mňa crème de la crème, tak aby si aj vyberala takých študentov a takých učiteľov. Želám jej, aby ešte dlho vydržala na tom trhu a aby sa fakt drala proste na to čelo tých kvalitných škôl, ktorými sa budeme môcť chváliť, lebo povedzme si na rovinu, že nie je ich veľa a potrebovalo by to obrovskú reformu. Ale myslím si, že napriek rôznym aj medzinárodným neúspechom v testovaní našich študentov a žiakov, podľa mňa Metodka je jedna z tých, o ktorých môžeme povedať, že je to kvalitná škola. Ja jej želám ďalších 60 rokov, aby sa udržala medzi tou kvalitou slovenskou v tom vzdelávaní. Ďakujem za toto prianie, ďakujem, že ste si na nás našli čas aj z Bruselu. Tak pozdravujem všetkých študentov aj pedagógov, osobitne teda Mária Boroša. Ďakujeme a takisto ďakujeme aj všetkým poslucháčom za pozornosť a za kvalitu zvuku. Opäť ďakujem Adamovi Gáblišovi z Septimy a zatiaľ do počutia.